Dneska idem do školy. Vidíte? Tak. Budeme sa tu pozrieť, čo tu máme. A mám času, neviem prečo. A tu ma nesie môj oco. Idem natáčať. No a 45 minút natáčam. 48 sekúnd. No tak to nie. Tak budem natáčať v obchodu, no a čo? Ja budem len natáčať sladkosti a potom dám dole kameru, takto. Potom takto dám dole kameru, ok, ľudia? 19 rokov na pozi istý Charles Graham z New Yorku dal patentovať náhod. Tam je môj kamoš. Ten mal iné problémy ako objavovať kontinent. OK. OK. Čo robíš? Ešte toto tu. Ktoré? Toto. Počkaj, teta dá. Nôžky normálne kúpil? Alebo tie sladké také? Ten hnedý donut a toto tu jedno. Mám toto tu. Aj toto. Hej. Ale že to je. Damo, odchodí sa mňa natáčať, to je nejaká len bez. Bo ti to vemu. Ja tak. Sveko chodí natáčať. I ten. Dva jupy. Na čo až dva? Však ja rýchlo vypijem Ale však to si jupiky. dopustím. No, jednotky tak, hej, ale dvojky nemám vôbec. Zelenky, čo máme veľa všetko. Červené? Hej, dobre. 12,65. Ahoj. Čau. Ahoj. Dobrý. Ahojte. Taký chillový deň do školy. No, Chillový, ne? Get out. hej. Get out. Daj si do tašky. Yeah. OK. Tu máš. Daj si do tašky teraz.
Za tebou je. Som druhák. Takže... Tam jdeme. Dolů. Toto? Jsem Days. A to ještě nechoď. To musím si zabavit. Je 7:21, nastavené máte Rádio Košice, už aj s našimi krátkými Teraz to dám správami. na sebe. Je to o dosť 10. ťažšie. ročník Logickej olympiády pre najmenších O prilákol rekordný dosť, počet o účastníkov. dosť, Svoje o vedomosti dosť. si preverí až takmer O dosť. 5500 detí z viac ako 280 O dosť. materských Je to, škôl. vieš, aké sú? Pred O cestou do dosť. zahraničia, aby si dovolenkári mali dostatočnú Tak kontrolovať platnosť natočím pasu, moju upozorňuje školu. na to ministerstvo vnútra v súvislosti Som s druhák, ale nákladmi nemôžem do ísť do veľkopasu vnútra. tesne pred Ešte letom. nemôžeme modliť. Dnes predpoludním predstaví v Košiciach Art Film svoj novoročný program. Premiér Fico je do stredy na návšteve Kazachstanu a Uzbekistanu. Vo Francúzsku je stretnutie europarlamentnej frakcie Patrioti pre Európu, kde sa zúčastňujú aj Babiš či Orbán. 10 000 ľudí sa zišli na protivládnom proteste v Madride. Demonstráciu zorganizovala konzervatívna opozičná ľudová strana pod heslom Mafia alebo demokracia. Stredoľavú vládu premiéra Petra Sancheza označila za skorumpovanú a žiadala nové voľby. Slovenská reprezentantka v pretlášaní rukou Lucia Debnárová získala svoj 14. titul majsterky Európy. V Rumunsku triumfovala v ľavačke v kategórii do 60 kg. Obhajila to najcennejší kov z vlanejšieho európskeho šampionátu. Dnes jasno až polooblačno, miestami môže byť viac oblakov, ujedinele prehánky a teploty do 24 stupňov. Na východe je práve 14 až 16, pod Tatrami na Zamagúri a Liptove 9 až 11. Naladené máte Rádio Košice a vďaka vám vieme, čo sa deje na cestách. Dopravný servis Rádia Košice. Cestou do práce sa takto ráno zdržíte v Košice všetci z Čečoviec, v krásnej Znižnej Hudky, na väzde do mesta smerom z Michaloviec, potom na Hlinkovej z Furče, na Kostolianskej smer mesto, na Palackého do centra, v Prešove na Vranovskej, Duklianskej a Sabinovskej smer centrum, ďalej pred Ladou z Lipník, pri Veľkom Šariši pred križovatkou smer Prešov, v Poprade na väzde do mesta z Hozelca a pred Kežmarkom smerom z Huncoviec. Pripomíname, že medzi Spišskou je uzavretá cesta označenia mesta Spišská Dela po križovatku na Rakúsi, uzávierka potrvá do konca júla. Prejedná na Rakúsi je naznamenajú levočou smerom zo Spišskej Novej Vsi, v Kežmarku na väzde do mesta zo Spišskej Belej a v Liptovskom Mikuláši na ulici 1. tramvaja do centra. To je od nás zatiaľ všetko, počujeme sa už o 20 minút, ďakujeme, že máte naladené Rádio Košice. Najbližšie dva. Dopravný servis Rádia Košice. 555 729 3, 2, 1, Čaňa. Takto vyzerá Čaňa. This is Čaňa. This is Čaňa, OK. Čo je tu, čuje? To je neuráno. Toto je klapka, ale toto neviem, čo je tam hore. Tu je irisko. Tu je irisko. Extra large, well I'm in charge, I can work this thing on time. And if it's XXL, well what the hell, every penny don't fit the slide. The anorexic chicks, sex, they don't hold no weight with me. Tam bol tvoj kamarát, oco. Psiček. Ešte jeho Trevor.
Trevor shivers, Trevor shivers, Trevor shivers. Prečo také modré svetlo má? A ten zadu, to také má žarovky v aute, vieš? Letky. Wow. Tam je môj kamarát. Mati. Tak. Čaute a uvidíme sa, keď prídem zo školy. Čau.